Čo som sa po ráno chodil, čo som sa pištolí na nosie, kto to vie, kto to vie, kto to vie, kto povie. Čo som sa naspieval po grúni, čo som sa navýražal vedni, čo naspieval v Dobrove, čo naspieval v Dobrove. Čo som sa z frajerku naskázal, čo zlatý dukátov nastráca, kto to vie, kto to vie, kto to vie, kto povie. Čo som sa povesti naslýchal, čo druhej pánenky napíjo, čo naspieva v Dobrove, čo naspieva v Dobrove. Dobrý večer, vítajte v show Milujem Slovensko! Aha, profícia. Čo? Zase ich vyplo. Áno, áno. Normálne ich zase vyplo. Urobte to ešte raz. Dobre, že tlieskame. Dobre. To je banda. To je banda profesionálov tu všade okolo si mal, že tak, to si dám na ďalšom dieli toto. A kto, im ukazuje, keď sa smejú, že sa majú smiať? To čo, to máš žone vzadu tu. To je strašné, ale to človeka povzbudí, že je vtipný. Takto to funguje v tej televízii, vidíte? A my si fakt myslíme, že sme vtipní a zábavní, a pritom ono to je takto. Ja som, oni sa smejú len, keď vy hovoríte. Mne sa smejú prirodzene. No dnes tu budeme mať kopec vtipných a zábavných ľudí, lebo tí vás vedia zabávať aj na takých platformách, ako sú sociálne siete, ale dostaneme sa k ním postupne, lebo však aj my sme na sociálnych sieťach. Ty si tam vstúpila, dlho si odolávala. Ako sa tam máš? Práve, že som tam aj dlho teraz nebola. Fakt? Musím povedať, že práve som zistila, že... Občas tak zabudneš? Občas tak nie je úplne čas, ale napríklad sledujem tam aj týchto ľudí, ktorí sú tu so mnou v tým, aj tých, čo sú tam v tom. Vlastne všetkých sledujem, som zistila. Počkaj, teba tuším, nesledujem, Dano. Je to možné. A to si myslím, že prichádzaš o zásadné veci, lebo ja Dana sledujem. Fakt? Áno. A vždy, keď Dano dá nejaký post, tak nad tým premýšľam, že či to mal byť nejaký súkromný odkaz pre niekoho. Čo tým chcel Dano povedať? Každopádne máme tu väčších odborníkov na sociálne siete, ale iba dvoch kapitánov. Adel Vincová. Dano Dango. Dobrý večer. Dnes večer je tu naša milovaná Milujem Slovensko band so Samuelom Tomečkom a Katkou Števlíkovou. Milujem Slovensko. No. Tak keď si vlastne povedal, že všetkých sleduješ a že vlastne aj ja. Keď sa na nich tak pozerám, všetkých followujem. Uh-huh. A teba aj dvakrát sledujem. Áno, lebo ja mám dva Instagramy, mne jeden málo. Áno. Áno, no včely mám. Ja včely mám. Ja mám včielky. To je vlastne to, čo ma na tom baví inak. Akože toto je jediné. Tam seba to má moc... A si sa ich pýtal, že ty ja to pôjdem. Čože? Ale ja cez tie včely zasa seba iba prezentujem. Á, zase. Ale preto má toľko followerov, lebo každá včela ho followuje. Áno. Len či iba GDPR, či sa ich na to pýtaš, že o tom vedia vôbec. Vieš, že ja sa s nimi viem dohodnúť. Áno? Tá, ktorej sa niečo nepáči, dá mi žihadlo a je to. No? Nie, to nie. To nie, len taký ledajaký hmyz. Nemôžeš. No, tak... Mám ísť na to? Poď. Idem teda, lebo veď tu je Ferry. Boha. Bože, ja už sa cítim ako taká zoznamovačka teraz. Ahoj, som Ferry. Ahoj, to je Fero, čo by si nám o sebe povedal? Áber, tak druhé kolo zoznamovacie, už toto. Áno, ja robím na Instagrame, to ma tak živí a baví ma to. A baví ma baviť ľudí, aj teba, ako mu followerku Vernu, už veľmi dlho ma followuješ, koľko je to? Bavíš veľmi, čo ja viem, no to aj 20 rokov. Á, tak to... Neviem, koľko si na Instagrame, ale ja mám pocit, že to má každý pocit, že ja som jedna z tých, čo ťa sledovala ešte predtým, než všetci ale vedeli, nie, kto ty si. Ale nie, tak u teba to môžem potvrdiť, som sa tak potešil. Keď... Áno. Ty som taký súkromný, no. Ja som ťa objavila cez jedno video z Evely, lebo vy máte k sebe veľmi blízko, keď ste akože si zvrtli Turka, neskúste si zvrtli nejaké také dve, že tetky ste tak debatovali, som, čo je toto za človeka, potom si hral poštárku, ktorá tak naskakuje na dedine ten bicykel, hovorím si. Hej, si pamätám. Odtedy ťa sledujem. A je zohol ten bicykel vtedy, takže... Áno, ale to je, akože jedna vec je zábava, druhá vec je, ale že to je strašná drina to urobiť, tak aby to ešte aj stále fungovalo, aby to stále ľudí bavilo, lebo sa to stále
deje. Prečo sa smejete? Dúfam, že vás to baví. Nie, Dano sa hlási. Hujer sa hlási. Ja chcem niečo k téme. Z hodou okolností, ty si mi ho reklamovala tuto v šatni, keď sme točili Milujem Slovensko už pred tými 200 rokmi. No. Tak vtedy som prvýkrát teba videl, že Adela mi ťa ukázala vlastne. Áno, a Dano na to, že toto nemá budúcnosť. Toto nemá. Ďakujem, si zlatý. Držím palčeky dneska. Nepovedal to, ale že... Že sú asi také fázy, a možno aj čo sa týka nejakých spoločenských okolností alebo tvojich osobných, že teda ako nie je veľká sranda, vtedy čo robíš? Alebo vtedy ako pracuješ? No, vtedy nepracujem a to je najlepšie, čo môžem spraviť, lebo hrotiť to a byť za každú cenu zábavný, aj keď tebe úplne nie je dobré, lebo tie okolnosti sú také, aké sú, tak to nemá úplne význam. Takže nepracujem, alebo mám predpripravené, tak ako pripravujeme dnešnú časť. Vieš, že si predtočím ako keby, vieš? A mám niečo, vieš, také že v zálohe. A potom ti sa môže byť smutno trošičku 2 týždne a potom to by tak byť nemalo. No ale mne sa ešte páči aj to, že ty, aj keď robíš napríklad komerčné spolupráce, že ty si jediný, kde ma tie spolupráce komerčné bavia, alebo jeden z mála, alebo to je tak vtipné, že potom zrazu aj, ja neviem, čerpacia stanica ma zaujíma, alebo čokoľvek iné. A kde máš teraz ťapku? Ťapka vzadu, chudiatko, no. Ťapka vzadu. Aj ona zarába, hej, na granulky. Ale vieš, tie komerčné veci sú také, že si vždy musím tak ako keby vybrať trošku klienta, vieš, dať si pozor, keď to niekto tiež hrotí a cítim to, že ej, toto bude na silu, tak nezoberiem takú ponuku, takže toto by mali robiť všetci a potom to bude také príjemnejšie. Dobre, koľko máš parochní doma? Jo, inak veľmi veľa, lebo veľa mi akože dávali kamaráti, potom aj také onkologické pacientky vyliečené mi naposielali. Tá posledná Maja, čo je, to mám od jedného dievčatka od nás onkológie, tá je že super. A takže mám ich fakt asi, ja neviem, jednu celú skriňu, lenže nestaram sa o ne, to by si mala aj prepierať, vieš, validáži, tak... ale to vôbec to. Vôbec. Ani niečo, už keď sú fakt také, že vypadám ako ma skopala elektrika, tak potom si ich tak trochu prekefnem. Same všičky. Nie, včera. Nie. Ale poviem ti pravdu, že teda ich mám dosť, no. Hej. Ježiš, dobre. No, ja, dobre moje. Tak dobre, som rád, že to človek tendenciu začať tak úplne inak rozprávať, ale rozprávaj tu dnes, ako chceš a vieš vlastne aj čo chceš, je to úplne jedno. No, však už som začal. Tak vyhrali po minulom kole sme zistili, že je to jedno, potom sa vyriešia. Ja som z toho depresiu naposledy sme prehrali, pamätáš sa, si ma musela dávať dokopy. A už asi v kope? A tak hej, no. Uvidíme, čo dnes. Ideme nie, to risknúť. Nie, že si prišiel prívčas. Nie, že? Áno. Že kvôli Evelyn, si už treba. Z toho akože vystrábený. Fero joke v mojom týme. Ďakujem, ahojte. No, Luisa, ty si tu bola tiež veľakrát. Párkrát si tu bola, takže to... Tiež sa tak môžeme teraz zhovárať, že čo máš nové a tak ďalej. Ale keď sa ešte vrátime k tým sociálnym sieťam, ale nejde mi to. Či si tam ty nejak super aktívna? Akože nie som veľmi super aktívna, pretože som stále neprišla na to, čo tam vlastne dávať. Uh-huh. A že niekedy chcem tam dať nejaké veci s poslaním a nikto si to nepozrie. Ano. A potom syn príde s nápadom, že mami, natoč ma, ako si hlavou rozbijem orech a pozrie si to 15 000 ľudí. Ale a no. Je to úspešné. A to tvoj syn dokáže? Počúvaj, rozbil ho. Normálne, akože ale na ktorou časťou? Normálne takto čelom, na stole, ale takto? Deti doma to neskúšajte, vieš, a potom mi príde takéto materinské, že vlastne je to asi blbosť, lebo teraz po ňom budú opakovať a tak, takže... Ale zase pozri sa, 15 000 videní, 15 000 videní, to už zase ako... Veď práve, bezpečnosť ide bokom. To je v porovnaní so pár rozbitými hlavami. Akože mám teraz prichystaný kokosový orech, lebo to bol vlásky, takže uvidíme, kam sa posunieme. Ale syn mal ťažké Vianoce, predpokladám. Porozbíjal toho dosť. Toho dosť fajn. A keď sa bavím už teda o tvojom synovi, tak ty aj vystupuješ v jednom predstavení veľmi úspešnom, ktoré je také rozcestované po Slovensku, po kultúrnych domoch, volá sa Dokonalé dieťa. To je aj o tomto dieťati, ktoré vie rozbíjať orechy? Je aj o tom, je to vlastne autorské predstavenie, ktoré... Akože autorské, koho? Manželov Luteránovcov a aj my herci, Alenka Pajtinková, Dano Žulčák a Miško Jánoš, tam máme svoje vplyvy a svoje traumy z detstiev svojich vlastných, ale ja tam prezradzam aj traumy, ktoré som už spôsobila svojim deťom. Čiže je to vôbec o tom, ako vychovať to dokonalé dieťa, alebo aspoň chcieť. Alebo mať aspoň ten pocit, dobre, povedz mi nejakú traumu, ktorú si spôsobil, ak ešte niekto nespôsobil traumu svojmu dieťaťu, aby si mohol sa inšpirovať. Vieš čo, ja si myslím, že všetky, ktoré som chcela nespôsobiť, ktoré boli spôsobené mne, všetko robím inak. Jasné. Nie, práve, že to robím inak a spôsobujem nové, takže... Áno, veľmi pekne. Výborné. Podľa mňa raz sa z toho vyrozprávajú psychologičky, tak ako ja sa tam vyrozprávam. Ale teraz a to je tak dobre. Ale také dobre straumatizované, hej? Aby to samozrejme všetko... Tiež má svoje traumy. Všetko, aby sa to stále nejako krmilo, živilo. Takže pozývame vás pozrieť si toto predstavenie a možno vďaka tomu vieš aj, kde čo je. Aspoň nie na tom inak, Slovensku. Áno, pocestovali sme s dokonalým dieťaťom už dosť miest a dosť aj pocestujeme, takže myslím, že mám prehľad. Dobre, tak pôjdeš k mape, keď sa k nej dostaneme. Luisa Garajová Šrameková v mojom týme. A teraz sme
zase trochu viac ponorený v tej sekcii sociálnych sietí, pretože Dominika, teda Domi Haly, ty si bol, myslím, že aj v takej tej súťaži sociálno-sieťovej vo finále v kategórii akože zábava, alebo ako to nazva, tam si boli, tam Fero vyhral. Áno. Áno, Fero vyhral. Dajme ešte nerychlý záber na Fera. Áno, ďakujem, na sekundičku, dovidenia. Môžeme ísť naspäť, Musel si to spomenúť, že vyhral. Dali sme medzi vás Luizu. Je to v pohode, to akože zvládnete. No čiže ty sa tiež venuješ takémuto akože zábavnému obsahu. Ja mám jedno veľmi obľúbené video, také východniarské tvoje. A ty tiež tvoríš akože pod vplyvom čoho? Nejakej, akej inšpirácie? Nie, ako sa nemyslela som teraz. Pod vplyvom čoho? Ja nevládzem, ja tiež to už je tretí rozhovor, uznaj. Tak no, ja ti pomôžem. Tvorím pod vplyvom dobrej nálady, samozrejme. Kde ju berieš? Prechádzam sa po prírode. Nie, tak ako asi každý z nás, ktorý tvorí takéto zábavné videá. Že všímaš si život. Všímam si život, všímam si situácie rôzneho charakteru, také každodenné a niekedy ma niečo napadne, niekedy si to pripravím. A máš také dobré herecké prejavy. Ty tiež akože všímaš si zase ľudí, ktorí ťa bavia. Takí čudní, smiešní ľudia sú ti. Áno, presne. Inšpiráciou. A vieš, ešte by sme mohli povedať, že my ťa vlastne môžeme vidieť aj v RTVS v relácii Hit roka. Tam robíš také veľmi zábavné dokrutky. To si si sám vymyslel ten koncept, že si taký polorozpačitý reportér, ktorý nevie poriadne, kde je? To sme... Áno, tento charakter sa mi veľmi osobne páči. A vymysleli sme ho spolu s Lukášom Zadníkovičom, s ktorým to tvoríme. A je to super, pretože ja neviem byť veľmi dobrým reportérom. Proste neviem, ale viem to zahrať tak do autu, si myslím. Že sa tváriš, že si akože veľmi zlý reportér, ale pritom naozaj si. Presne tak, že vlastne to, čo robím, je pravda. Hej? A pritom sa všetci bavíme, čiže je to veľká sranda. OK, ale aby sme ešte boli aj presní, teda, že Dominik je aj skvelý hudobník, klavirista a spevák, naozaj že skvelý, skvelý. Neviem, že či ty sa skôr tak zaoberáš tou funk a neviem čo zahraničnou hudbou, tak neviem, či poznáš Slovensku. A poznám samozrejme aj Slovensku, áno. Tak. Ale skôr mám rád ten, takú americkú hudbu, ten R&B, funk, pop, soul a tieto veci. A Elan? To sa nám... A Elan, samozrejme. A Elan. Tak to sme všetci vyrastali pri tom, čiže... Dobre, tak uvidíme, čo sa ti podarí. Inak ty si Domi Haly, keď sme boli raz na obede, som sa ťa pýtala, ako sa voláš priezviskom. A Dominik, že tak Haly, no tak čo asi? Typni si, hádaj. Ježe, Halibut? Ježe, nemôžeš sa volať Halibut. Nemôžeš sa volať Halibut. Takže Haluška. A ja keď som počul príklad jeho meno, tak som si myslel, že je to nejaká taká, toto, jak sa to povie? Strátil sa nám signál, no musíme končiť, signál, ďakujeme. Že realitná kancelária, som si myslel, že aj nie. Aha, tak vidíte, tak nie realitná kancelária a ani nie Haly. Ani vám to nedoplo, že? Ale nie. No, dobre, okej. Okay, že Domi a Haly, no, že pre... Taká úzka šia... Je to Domi s mekými, Haly s tvrdými, Domi Haly v mojom týme. To máme kompletne... 4 členovia, zo pár domov, jedna hala, možno aj dve haly. Tým Adel Vincejovej. No. Nech sa ti páči, milý Dano. Nech sa môže byť aj na to tentokrát. Môžeš ísť na to. Po svojej pravice za chvíľu. Som zvedavý, čo budeš riešiť s Natáliou. Natáliou budem riešiť jednu veľmi príjemnú záležitosť. My sme sa totiž stretli spoločne v banke, napriek tomu, že ja som o tom nevedel, lebo som, a to vyzývam mladých ľudí, nečúmte toľko do svojich mobilných telefónov, lebo ja som čúmal a Natáliu som si v banke nevšimol. Ty si telefonoval. Ja som telefonoval dokonca. Tak dokonca aj toto nerobte. Netelefonujte. Nečúmte to a netelefonujte. My sme sa tam, a ty si mi prezradila takú jednu vec, že ty si mala podpazuchu, lebo si vedela, že ideš sem. Takú jednu hru. Áno, a tá sa volá? Slovensko otázky a odpovede. No, čiže máme želiesko v ohni. Slovensko otázky a odpovede, čiže máme tu želiesko v ohni. Ty dnes budeš veľmi nápomocná v tomto. Nemôžem povedať, že som mala veľmi veľa času si ju aj zahrať. Aha. Ale kúpila som si. Kúpili si. No, tak aspoň prvý krok bol zdolaný. Každopádne, ty si, vlastne môžem to povedať tak, že bývalá modelka? Áno. A stále si, kde? Bývalá modelka, aj? Bývala. V jednom momente si povedala, že na dôchodku. Dobre. Čiže ty si bývala modelka, ale vlastne ty si v jednom momente si povedala, že dosť, lebo je tam strašne veľa v tej móde, ja neviem, že jak to nazvať. Hej, stala si sa influencerkou, ale toho typu, že jak keby si proti tomu fast fashion, jak, dobre hovorím fast fashion, dobre to volám? Celkom ti to ide, no. Že zatiaľ to celkom zvládaš. Nech to poslovenšíme, tak rýchla moda. Rýchle mode, to znamená takým tým veciam, ktoré nezodpovedné a tak. A vlastne
Tvoje influencerstvo spočíva v tom, že presvedčaš ľudí, aby teda nekupovali si tieto lacné veci a tak, či alebo o čo ide, povedz mi. Snažím sa, že nepresviečať ľudí, aha, to parafrazujem trošku inak, že sa snažím vzdelávať ohľadom rôznych environmentálnych tém. Tak že nie je to len tá rýchla moda, alebo dobre, odevný priemysel ako taký, ale je to aj klíma a ďalšie. Tak skús vzdelať mňa tak v troch vetách. Máš tri vety na to. No. Tak. To je marný pokus. Myslíš? Na mňa sa niekedy zvykne niečo nalepiť, dokonca sa aj obliem niekedy. No? Neviem, od čoho sa mám odraziť, keď si tak akože... Že čo? Pážami mi ukázal. No tak akože, že či som dobre oblečený, vhodne, alebo draho, tak alebo čo? Tak skôr ide o to, že tá primárna pointa toho celého je, že by sme mali nosiť to, čo máme v tom šatníku, že to je to najlepšie, to je to najudržateľnejšie, čo môže byť. To je prvá vec, to je prvá veta, druhá veta. Áno, dobre. A keď zháňame to nové oblečenie, tak môžem to zháňať z nejakých uvedomilejších zdrojov. Akože samozrejme secondhandy sú skvelá alternatíva, alebo z druhej ruky. Áno. A potom možno vyhľadávať nejaké značky, ktoré majú rôzne certifikáty, ktoré sa týkajú toho, že tí ľudia, ktorí vyrábali to oblečenie, pracovali v bezpečných podmienkach a takisto, že... No ešte dobre, a ešte robíš jednu takú príjemnú vec, ktorú ja som, akože Adela mi to rozprávala, ja som to akože veľmi komplikovane pochopil, ale vlastne skúste nám to vy dve povedať, že čo to vlastne, lebo tiež je to dobrá vec, a už to nechám tú tretiu vetu povedať, to už poviem ja potom. Len viete vy ľudia za televíznymi obrazovkami prispieť nejakým spôsobom takisto na dobrú vec, a teraz mi ten konštrukt sú vy dve vysvetlite, prosím. Áno, Adelka prispieva. Áno. Každý mesiac. Každý mesiac. Každý mesiac. Pointa je, že máme občianske združenie, ktoré sa volá Every Individual Matters. Po anglicky, alebo po slovensky to znamená, že na každom z nás záleží. A pointa je, že ľudia si nastavia trvalý príkaz na 1 euro na mesiac. Aha. Čiže ročne to je 12 eur a my vlastne každý mesiac transparentne pomáhame niekde inde. Na striedačku ľuďom a zvieratám. Natália Pažická, v mojom týme sa veľmi teším. Evelina, ahoj. Ďalšia modelka v dôchodku. Ďalšia modelka v dôchodku. Jak sa máš, Evelina, povedz. Ja sa mám fantasticky, keď ťa vidím. A ty, áno? Hej, hej. Musela som sa ešte bližšie pozrieť, ale v podstate áno. Áno, no počúvaj, no a ty si ešte aktívna na tých sociálnych sieťach, alebo ani už nie? Alebo, tak si tak pozri sa, tak povolila si trošku. Povolila som, hej, priznám že? Sa, no. Som taká semi-aktívna, potom algoritmus spraví, že no. A vráti ťa to späť. A vráti ťa to späť, takže musíš osama začať, takže teraz mám viac času. Dobre, ale každopádne že... venujte sa s Peťou zase dobré veci, robíte, máte ten podcast. Áno, máme podcast. Neviem, či niekedy nie je dokonca najúspešnejší, nie? Ja si myslím, že áno. Nie, ja si myslím, že podľa nejakých meraní je najúspešnejší. 7 miliónov vypočutí zatiaľ, čo je podľa mňa dosť. To je viac, jak my tu máme... Ľudí. Čiže veľký úspech, áno. A pokračujete s tým teraz? Pokračujeme s tým, pretože ľudia majú vo vzťahoch stále problémy a stále tie ženy nevedia, ako na tých mužov a naopak, čiže si myslím, že to bude taká nekonečná téma. A ty máš vo vzťahu poradky ináč? Že si ja ten nemám, čiže áno. Veľký poriadok. Čiže vy obidve radíte vlastne jedna akože že vlastne vydatá, ona je vydatá. Ona je vydatá žena. To je dobrý, to je dobrá kombinácia. Každého rožku trošku. Trošku, dobre. A čo ešte môžeme vidieť v tomto období niekedy na jar? Takto inak. V čom nám dnes pomôžeš? Toto je jasné zameranie. A v čom nám pomôžeš ty? Slovensko? Hudba? Vo všetkom sa budem snažiť. Enviro úplne nie. Dobre. Ale že neviem, no uvidím. Dobre, neviem. Dobre. Bojím sa, proste viem, že chcem vyhrať a spravím preto všetko. Buď aktívna. Ťa netreba úplne vyzývať, ale buď aktívna, stláčaj a snaž sa. Ja tu tak budem búchať potom. Dobre, výborne. Evelyn, v mojom týme sa veľmi teším. Ahoj, dobrý večer. Čau, Martina, už takisto veľmi aktívne, strašne rád to sledujem práve na internetu, lebo ty máš strašne príjemné tam niektoré veci, ktoré sa ti tam dejú. Tak, ako sa zobudím. No veď áno, však, ako sa však to je veľmi dobré. No ale počúvaj, vy máte aj podcast, do ktorého ja som, kde som ešte nebol. Napríklad nejako, no, konkrétne. Tak voláme, ale nejako... Áno, nejako to nejako nemáš čas. Adela bola. Je to veľmi, myslím, že je to tretia najúspešnejšia epizóda, v ktorej Adela Vincová bola. Prepač, Koleník ťa predbehol a Sajfa. Sorry. No tak... Koleník a Sajfa ho predbehol? Ale Viktor bol až za tebou. Aha, dobre, no tak to sa takže bojím. Takže dobre. Čo ramene do tejto spoločnosti sa bojím. Takže do tejto spoločnosti, no takže pokiaľ chceš byť v top 5, tak musíš prísť do nášho podcastu. Marakua Passion Podcast. Dobre, a čo? Marakua Passion Podcast, dobre, ale čo musím teda urobiť? Čo by som mal také, čo by som mal sa otvoriť vám? Alebo čo by som mal, aby som sa splňať, aby som sa dostal do tej projekty? Neviem, že, či by to bolo také úspešné, keby si sa... Nie. Dobre, okay. Vieš čo, no my spovedáme ľudí z ich vášni a hobby, takže keby si nám porozprával o tom, že aké tvoje hobby, Dano? Toto bude krátky podcast, človeče. Nie, tak ja viem,
viem, že ty... Máš práve, že niekoľko hobby, že áno, ty napríklad... Áno, tak lietam, alebo no, takéto... No, však, ale čo, kto lieta? Kto sa chceli... Pero ako myslím na lietadle, lebo veľa ľudí lieta, ale kto na lietadle, tak dobre, tak budeme sa mať o čom baviť, ja sa celkom teším. Števo, si aj herec, samozrejme, že v divadle budeš mať nejakú premiéru v tomto období? Teraz je to tak predčasne? Asi možno aj nie. Asi možno aj nie, ale... Števo Martinovič, možno asi aj áno. Toto je, priatelia, pre dnešný večer tým Dana Dangla. Začínam sa obávať množstva slov. Možno asi. Dnes večer to bude veľa slov. Mám aj cenu pre vás pripravenú. Nebodaj, zasa mi vyhne. Je to drobnosť, je to taká, ale milá, látková taška z chránenej dielne. Tak, o túto dnes budete hrať. A ja myslím, že bude najlepšie, keď začneme rovno hrať. Dobre? Pesničky poznáte všetci. Najmä tie slovenské, dúfam. Tak sa snažte. Za názov skladby 2 body. Za meno interpreta ďalšie 2 body. Toto, keď nespoznáte, v druhej sekunde Martin, odchádzam Martin, a nevrátim sa. Prestaň táto točka. Čo to za moderovanie? Dobre. Je to nepriateľské. No. Menej ako druhá sekunda, to musí byť niekto prihlásený už. Kapela, nech sa páči. No dobre, dobre. Toto je konkrétne... Beatles, Little Darling. Ale nie. Dve sekundy prešli. Ale no. Loďu sa plaví do neznáme. Áno, loďu sa, ale ja som naozaj chcela povedať Beatles, ale tak furta slovenská hudba, to je otravné. Little Darling. To by sa tam inak hodilo. No, no, uplynul vám čas. Krásne, Danko, 2 body. Ďakujem veľmi. Jaj, tak ako krásne si zahral. Ani si si nepohol prstom pri tom. Loď, ktorá sa plaví do neznáma, stratí svoj smer, ak ju opustíš. Čaká preto, že ju práve ty nezradíš. Tak ešte chvíľu zostaň, chvíľu zostaň, kým tu máš priateľov. Práve v tejto chvíli svet sa na nás díva. Stále nám verí. Všetko je už dávno vpísané. Priateľov máš. Priateľov máš. Aký pekný začiatok. Dobre. A prvé 2 body sú pridelené. Števko, áno? Nie, prepáčte. S nimi sa tešíme. Ja, tešíte máme sa. Takú kolektívnu tešu. Tešporné. Môžete sa tešiť aj ďalej, teraz môžete získať ďalšie body. Pozor. Len keď som hovoril o tom, že tu bude veľa slov, tak teraz to bude ešte viac slov, veľa rozprávania, veľa opakovania a málo pamätania. Aj, aj. Hráme telefón. To už? Už pesničky. Áno, telefón to funguje veľmi tak, ako, podobne ako keď ste hrávali svoje detské hry. Na úvod niekomu prečítam nejaký text. Ferko, v tomto prípade to budeš ty. Prepačte. Ja už dopredu, prepačte. Dobre. Ostatní nepočujú, čo som ti prečítal. Ty sa snažíš čo najvernejšie si zapamätať ten text a potom ho zopakuješ. Lúze a tak ďalej. Včeli, stromy. Tak sa to bude posúvať až ďalej. Za každé kľúčové slovo získava váš tým 2 body, pričom vy neviete, ktoré sú to tie kľúčové slova, takže sa snažte. Ja len prezradím, že je to úryvok z rozhovoru s jednou herečkou. Dobre? OK, a to tak. Kam mi to pôjde teraz? Do uši, Dane? Ja neviem, čo mám robiť. Ja mám z toho strašný stres. Ja nechcem pokaziť. Vždy trpela kvôli mne trieda. Pôjde ti to sem ano. A sem. Okay. Ale ešte predtým ostatných pripravíme o sluch. Ako nás takže najskôr poprosím všetkých, aby si dali sluchadla. Tam je dobrá dýčina v tých sluchatkách. Drž sa, sústreď okay. Á, tam je čo hra. Dobre. Tebe hra to isté? Tak, vy sa môžete takto posunúť. Dobre.
Ale no, Ferko, máš dobrú pamäť? Ja nemám pamäť. Tak ty si pamätáš? A vôbec, počas toho mám najväčší problém v živote. Naozaj, že keď mám ísť niečo aj zahrať a mám sa naučiť dve vety, tak ich vždy popletiem. Nech sa páči, počúvaj a snaž sa zapamätať čo najviac. Asi na tretej skúške sa zrazu otvorili dvere a dnu vbehol čiernovlasý kučeravý chlapec s deravým tričkom. Prebehol, sadol si za klavír a ja som, že... A toho chcem. Jednoducho, keď to v sebe máš a chceš to, musíš to mať. Tento moment bol pre mňa určujúci. Už môžem? Už môžeš. Pane Bože, a kde mám ísť? Komu to mám povedať? Luisa, nech sa páči. Daj si to dolu. Ale to bolo strašne veľa času. No, dobre, my sme sa medzi tým ešte aj veľa rozprávali. Môžem? Môžem? Hovor. Asi o 3:00 ráno, teda po obede, proste som bola len tak v triede a v tom prišiel úplný samec, chalan, kučeravý, taký. A tak si na neho ukážem, že toho chcem okamžite, že ten je fakt pekný a takto si to nejak predstavujem, pane Bože, ja neviem. Dobre. Ja som to asi dopriekol. Dominik. Kučeravé vlasy. Šutni do ňoho. Daj mu to dolu. O 3:00, o 3:00. To sa započúval. Takto raz o 3:00 ráno, alebo o 3:00 po obede, som bola v škole, v triede. Bola tam lavica, stôl, tabula. Išla som po chodbe, alebo som ostala v triede, išiel chalanisko okolo. Krásny chlapec, kučeravý, veľké kučery mal. Ukázala som na ňoho prstom, ukazovákom. Ty budeš dnes môj. Povedala som si, toho chcem dostať, krasavca. Ešte raz. Nie, posúvaj ďalej. Ideš? Večkej. Enough. Včera o 2:30 som bola v škole, stretla som tam krasavca, ktorý mi povedal, že ťa chcem. Uh-huh. Nebolo to o 3:30, bolo to o 4:30, bola tam veľká dlhá chodba, asi 4 dvere, 4 dverí, chcem ťa. Nie. To je strašné. No, presne. Tak už to len zopakuj a máte minimálne 2 body. Okay, milujem túto hru. Včera o 2:30 som bola v škole a stretla som tam krasavca, ktorý povedal, chcem ťa, bolo tam veľa ľudí, dlhý rad. Nebolo to o 3:30, o 4:30, o 5:30, o 6:00. A možno 6:00. Ani tie 2 body dokonca. Nebolo to ani v škole, je možné, že zatiaľ ani jedno slovo. Zatiaľ ani jedno. Včera som bola, ja som bola. To je rekord. Toto je rekord. Chcem ťa. Ešte skús. No. Bola som v škole. Prečo som bola v škole? Na rodičovskom združení. No. Bol tam jedno slovo! No. Nie je možné. Niečo tam bolo. Nič tam nebolo. Čo tam bolo, tam stretla som z nenazdajky. Náhodou, nečakane. Zrazu som zočila muža. Muž. Tak, dobre. Tak. Čo? Tak, akože tak toto je historický. Som ti predstav, toto je historický moment 0. Pane Bože, to je hamba. Toto ešte nebolo. Sme dobrí. Akože toto je čistá nula. Ale nechcem to nikomu dávať za vinu. Samozrejme, to by som ani na nikoho ukazovať prstom. Ale už keď to odchádzalo od Fera, tak sa to nepodobalo ani trochu. To je pravda, ale je pravda. Na druhej strane, Luisa to, ani neviem z akého titulu, na malý moment zachránila. Ona to napravila. A hovorím si, že dobre, no, a znova presne. To troplo. Luisa netušiac, že niečo napráva, to dala do správneho poradia. Niekde vznikol časový údaj, priatelia. Nebol ja som tam, celý čas hovoril o 3:00 skúške v divadle, nie o 2:30, o 3:00, o 5:30. To nebolo divadle. No, asi na 3:00 skúške sa zrazu otvorili dvere a dnu vbehol čiernovlasý kučeravý chlapec s deravým tričkom. Prebehol, sadol si za klavír a ja som, že a toho chcem. Ale veď jednoducho, Braňo Koska, Zdena Studenko, keď to v sebe máš a chceš to, musíš to mať. Tento moment bol pre mňa určujúci, povedala Zdenka Studenková o prvom stretnutí s Braňom Koskom. To je strašne ťažké, ty by si to zvládla. Áno. Presne tak. Prepáčte. Nemôžem mať aspoň 2 body, že vládla to povedať. Za to, že som vedela, s kým je to rozhovor. U mňa máš aj 10 bodov za to, hej? Ale veď to reálne už hovorila. Tu začalo, že o 3:00 v škole. Ráno aj večer. Ja som ich videl, ja mám ADHD a ja som rozmýšľal o mŕtvych veveričkách, neviem o čom. Ja naozaj, keď mne niekto povie, že teraz si idem čítať a zapamätaj si, je, že hocičo, len nie je to, čo si ale dám. To je strašne smiešné, Fero. No. To je tak smiešné. Preto to poďme z inej strany. No. Je to super. Nikdy sme nemali takúto situáciu. Ja som napríklad rada, že toto zažívam. A že niečo prvýkrát nula. Držme si tú nulu, koľko sa dá. Rado sa stalo. Pravda je taká, že dobre, že Ferko to rozobral na súčiastky, ale zo pár kľúčových slov ešte vtedy od neho odišlo.
potom, jak sa to rekonštruovalo, tak ako niekde dobré, zmizli. No. Nechcem žiariť Dominik, ako tento zakopal potom. No, tak aspoň takto. Sme tým, no. Každopádne sme tým. Ste výborný tým, 0 bodov. Keď pokážem. Poďme na druhý tým. Aj vy máte časť z rozhovoru. Je to iný človek, ktorý bude teraz hovoriť. Všetci si dajte slúchadlá. Števko bude ten, kto bude ako prvý počúvať. Števko, už ide ten text. Viete, ona je taká, že vždy, keď je niečo nové, je proti. Aj keď sme fontánu robili, nadávala, že je tam Malta bordel hluk. No keď bola hotová, ako prvá si ju fotila a posielala sestrám, aká je krásna. Bolo to tak aj pri raňajkovom stole. Môžem? Rýchlo. Tak. Viete, ona je taká, že vždy, keď sme niečo robili, tak bola proti všetkému proti. Aj keď sme fontánu robili, tak stále nadávala, že je tam Malta bordel hluk. A potom, ako prvá si ju fotila a hovorila, aká je krásna. Čo? Dobre, Natália? Viete, ona je taká... To si už začala, hej? Áno, že keď robili fontánu, bola tam Malta a niečo ešte. Ale prvá si ju fotila, tú fontánu, ale bola taká, že... Bože, čo to bolo? Ona je taká, že keď niečo robili, nerobili. Robili, nerobili, fontána Malta, fotila si ju. Dobre. Dano, ideš? Ona je taká, že keď si ju fotili, ona si prvá fotila tú fontánu. Áno, ona je, dobre. A bola tam Malta. Bol tam čo? Malta. Bol Malta. Tam Malta. To je celé? Fontána Malta. Áno, ona je taká, že keď si ju fotili ako prvú, tak fotila fontánu a ona chcela... Strašne, aby tam bola aj prítomná Malta. Čiže to bola nejaká stavba brutálneho typu. A povedal to podľa mňa Ibrahim Majga toto. Koniec? Áno. No. Vodka. No, tak tentokrát... Priatelia, v tomto prípade musím ako naozaj oceniť, pretože od Števka to odišlo akože takmer fakt? Bez... Vidíš rozoberania. To? Áno, ja som bola tri sestry, tam neboli. Za Maltou potom u Euka už hovorí niečo a niečo. Za Maltou bol bordel a hluk. Bordel a hluk. Lenže on povedal tú prvú vetu a ja že... Pane Bože, čo to je za ťažká veta? Do toho som začala zamýšľať nad tým a už som nevedela. Ako Števo to zopakoval naozaj veľmi, veľmi dobre herecky. Viete, ona je taká, že vždy, keď je niečo nové, je proti, to bolo. Aj keď sme fontánu robili, nadávala, že je tam Malta, bordel, hluk. No keď bola hotová, ako prvá si ju fotila a posielala sestrám, aká je krásna. Bolo to tak aj pri raňajkovom stole. Ten raňajkový stôl vynechal už aj Števo. Ani si neposielala sestrám. Potom ten nešiel ďalej. Ale toto je úryvok z rozhovoru. S veľkomožným Oliverom Andrášim. Tak, toto on rozprával. Asi si robili na záhradke fontánu, predpokladám. A jeho, to hovorí o svojej manželke toto. Ja. O svojej manželke, o, že akí sú rozdielni. No. Ja som myslel, že to je fontána pre Zuzanu. Že nie, to bola... Pri oni si bolo robili... veľa Malty. No, veľa Malty, bordela, hug, no. No, ale boli ste úspešní. Áno, koľko? V porovnaní s týmto týmom, však 4... Tak tam sa... No, to je 8 bodov. Neviem, čo sa deje na tejto ľavej strane, ale tam v tom týme majú stále 0 bodov. A tu ich majú 10. Ticho povedal. Ale ja vám ponúkam teraz 2 plus 2. No ideme hádať pesničku, ale teraz pozor, my tu máme takú novinku, sme si ju obľúbili, ideme ju hádať pomocou emotikonov, ktoré určite poznáte a používate v komunikácii, lebo keď si pozriem komentáre na sociálnych sieťach, často sú tam len emotikony, sem tam sa niekto odhodla, že napíše aj nejakú celú aspoň čiastočne rozvitú vetu. Alebo inak... škaredé slovo. Alebo škaredé slovo. No, ale aj na to sú emotikony. Aj na to sú emotikony, to sa dá tiež jednoduchšie povedať. Takže my máme úryvok z textu, vyskladaný z emotikonov a je tam skrytý aj názov tej skladby. Takže kto na to príde... Ten sa prihlási. Samozrejme, kapela bude jemnučko hrať taký podmas. A potom uvidíte zoznam tých emotikonov. A je tam aj text? V tých emotikonoch je text? V tých emotikonoch je
skrytý vlastne ten text. Áno, chápem. Je tam zašifrovaný tými emotikonmi. Aj názov. Keďže už sme to tu mali niekoľkokrát, domnievam sa, že dnes to bude trošku ťažšie. Tak vám držím palce, nech sa páči, toto je ono. To akože... Aniel sa na mňa díva. Áno. Čo? A volá sa to Aniel, MC Erika Barbara. Aniel, MC Barbara, čo? Áno, áno. Aniel, Barbara. Aniel, to spieva? Barbara Haščáková. MC Erika Barbara. Ako si to mohla vedieť? Hneď ja som povedal, že to je ťažké. A ešte išla aj taký podmaštek. To je jediná slovenská pieseň, ktorú pozná. A že oni vždy majú čo? No, dobre. No tak dobre, však áno, máte 4 body. A som chodca sa hrávať, dopadol som zle, stále pôsob som. Aj keď nie je to nič zvláštne, aj to sa stáva. Vedel som predsa, že miesto mám, srdci voľné pre niekoho, to tiež sa zvykol hrávať. Dúfal som, že mi môj aniel poradí, on ukázal mi teba, ja nemohol som spávať. Zrazu som vedel, že si to ty. Jeden malý aniel sa so mnou hrá. Padla som zle, mala som srdce rozbité. Vždy novým šípom dokopy mi ho dával. Vravel to hneď všetko, čo bolí, raz pominie. Keď odišiel a už sa nevrátil, ja ťa ľúbim stále. Tak sme si zaspomínali na MC Erika a Barbaru. 4 body sú vaše. Čo, 4 body? Však ja vám 20 ponúkam. Teraz? Teraz! Aj, 20. Aj, aj. A každému zvlášť. To znamená, že 40. My ideme hrať kartičky a my sme do nich dnes pripravili 20 vecí, alebo činností, alebo, ak chcete, udalosti, ktoré by mali ľudia stihnúť, ďakujem, pred dosiahnutím veku 40 rokov. No tak tým, to už... teraz... Wow. To je veľmi individuálne teda. Čo keď sa v závere rozplačem? Pre niekoho to je ešte aktuálne. No, rozplakať sa to tam môže byť? Rozplakať sa to tam môže byť? Čo by mali stihnúť do 40? Áno, áno, áno. No. Čo by mali vlastne dosiahnuť, tak, alebo strašne, stihnúť? Strašne individuálne. To je ináč strašne, ale taký tlak. A taký strašne individuálne. Ale pozri sa, konkrétne veci sú tu na kartičke. Rozumiem. Ty si ich nemusíš vymýšľať. Ale jak to budem, čo budem s tým robiť? No tak hádaj. Podľa mňa to budem opisovať. Nie, pantomíma. Pantomíma, dokonca mm-hmm. to budem. Čo mm-hmm. stíli, musíš to zahrať. Dano vám to bude hrať, mám rovno tvoje kartičky v ruke, tak poď. Za každé uhádnuté máte bod. Nech sa páči, poďte bližšie. Aj stláčame, či iba kričíme? Nestláčate. Prepáč, ale aby som pochopil. To sú činnosti, to znamená, hej, oholiť si koleno napríklad. Pokiaľ máš dramaticky zarastené koleno, no, je nevyhnuté. Si ho pred 40-tkou oholiť, no, lebo ísť... No takáto vec by to mala byť, hej? Akože... Takéto, áno. No, dobre, áno. Aby som to pochopil. Činnosti, udalosti, možnosti, á, tak čo, áno. Činnosti, udalosti. Čo by ste mali zažiť, alebo počkaj, urobiť v živote? Pantomíma, dobre? Mm-hmm. Ktokoľvek z vás bude vedieť, hovorí. Mm-hmm. Aj keď to budete niekde počuť, len to zopakujte. 3, 2, 1, štart. Čuka! Masáž! No, no. Ísť na masáž? Áno, presne tak. Halo. Dobre, do 40-ky rozhodne áno. Bandičo! Skôr padákom! Dobre, dobre, dobre. Hoci čo? Zasadiť strom. Zasadiť strom, dobre. Tancovať, naučiť sa tancovať. Naučiť sa tancovať, výborné, dobre. No, poď. Otužovať. Dobre, poď ďalej. Učesať si vlasy. Zmeniť účes. Výborne. No, však dobre. Čo? To prečiť. No. Letieť na komercii. Ísť do Indie. Piknik, piknik. Áno, áno. Ísť na piknik. Dať si piknik, urobiť piknik. Áno, áno, urobiť si piknik. Dobre. No tak toto by si mal určite. Na karaoke show. Ísť na karaoke. Áno. Dobre. Haló. Na tú, čo tak vytlačo tá... Balón. Balón, lietajúci balón. Áno, výborne.
Ježišmária, toto mi ďaš, že synov. Ísť do Japonska, na suši, dať si suši. Alebo pripraviť suši. Pripraviť, tak, výborne. Prepichnúť si ucho. Piercing, dať si piercing. Dať si naušnice. Šperky, nosiť šperky. Kúpiť si šperky. Kúpiť si pekný šperk, dobre. No. Zaflirtovať si. Začať sa mať rád. Áno, dobre. Flirtovať. Usmievať sa. Spraviť si zuby, nevidíte mi stráče. Ale usmievať sa. Niekoho stretol. Niekoho stretol. Koketovať. Byť pozitívny k ľuďom. Kráčaš, ideš dookola. Točiť sa okolo. Točiť sa okolo seba. Točiť sa na mieste s úsmevom. Nie, toto je dobré. Usmiať sa na niekoho. Okolo cvičiť. Dobre, poďme. Ježišmária, dobre. Fú, no okolo idúci vás zasekol trošku. Dobre, tak 12 bodov je vaši. Dobre. Poď, lebo Adel už chce pracovať. A tuto už naša kolegyňa pred 40-tkou sa usmiala. Usmiala na súťažiaceho. A usmiaca na súťažiaceho. Stihla to. Vidíš? Stihla to do 40. Usmiaca na okolí. Ja som po, ja už nemusím, nie? Čo je? Čo chceš? Ak si to už vybavila. Dobre. No poďte. Videli ste, ako to funguje. Každé uhádnuté znamená pre vás bod. Áno. Zopakovať. 3, 2, 1, štart. Lietadlo. Naučte sa lietať. Ísť lietadlo. Letieť lietadlo. Dobre, tak lietadlo. Surfovať. Dobre. Meditovať. Dobre. No poď. Chytať ryby. Muškarčiť. Ísť si zachytať rybolov. Rybolovčiť. Chytať rybu. Chytiť rybu. Dobre. Áno. Aha. Behať. Trénovať. Prekažkový bej. Polmaratón. Dobre. No. Naučiť sa variť. Kurz variť, dobre povedal. Skočiť s padákom. Áno. No. Rada husle. Naučiť sa na nejaký náhodou. Tak, výborne. Tak, toto som zvedavý. No poď, poď. Toto je pomsta. Splavovať. Ísť na Soču. Splavovať. Ísť do Slovenského Pani raja. Pani Bože, tam čo je? Slovenská rieka. Áno, ideš do Slovenského raja. Splavovať, spraviť hron. Spraviť hron, tá je dobrá. To si dobrá. Bože. Lebo to mám počka, za seba. Ja niečo malé dávam. Prijez koláč niekomu. Upiec to tu. Upiec chlieb. No, tak to som zvedavý. Divadlo, telka, obrázka, obraz. Ísť do galérie. Ísť na začiatok. Ísť na výstavu. Na začiatok toho, čo hovoríte. Ako sa volá začiatok výstavy? Vernisáž. Dobre, ďalej. Mať psa. Pohľadkaj psa. Mať dieťa. Akékoľvek. Mať akékoľvek zviera. Starať sa o tvora. Starať sa o zviera. Doma sa zvieratko, dobre? Zobudiť sa. Vidieť východ slnka. Áno, dobre, poď ešte raz. Nechce sa mi, nejdem do toho, nechce sa mi. Normálne, máš dve sekundy. Čo to bolo? Ísť na tematickú párty. A prepáč. Toto bola reálna pomsta pre kapitán. Tak to bola čistá pomsta. Ísť na tematickú párty. Ani za nič. Ale splaviť hron. Splaviť hron. Inak akože... To, a ja teda hovorím... Dovolila som si použiť mapu. Využila si mapu. Ale to Luisa naozaj akože iba vďaka tomu, že ho splavovala. Hej, mám to za sebou pre 40-tkou. Po 40-tke to už nedáte. Dáme, my to ja dáme. Ja mám pocit, že už po 40-tke ľudí na hron neberú, nie? Že už nebezpečne. Je už Dunaj, to už sa nezmestia. Po 40-tke presne, už iba Dunaj. No. Výsledok vášho snaženia bol úspešný. 13 bodov je vašich. No. Škoda, že si nenabrala odvahu na ísť na tematickú party. Toto, dajme si, vyhraďme si naozaj 2 hodinky, poďme si to ukázať. Ako sa to... Ísť na tematickú party. To sa nedá ukázať ináč. To sa nedá, to je naozaj ťažké. Dobre, máme bodový stav. Aktuálne Adel 17 bodov, Dano 22. Ideme hádať pesničku, tentokrát veľmi jednoducho. Kapela normálne zahrá, vy budete počuť a...
Keď viete názov skladby a meno interpreta, iba sa prihláste. Nech sa páči. Smile. No a to, a nám to stačí. Kým vstúpadím. Kým vstúpadím, no ale tak neviem. Nie, nie, to nie je to. Nie, lebo kým vstúpadím. Á, nebolo to náhodou. Nič nie je. Isté. Tak sa to volá. Že by to? Alebo to? Nie je jedno, mne stačia dva body. Kým vstúpadím, to nie je. Bolo to nič nie je isté a tak toto znie. Úsmevy falošné, s blatom sa mieša sneh. Všetko sa zmenilo, možno len omylom, vzťahy sa rozplynú ako sne. Výkony herecké, v modlitbách pri sviečke. Aniel sa nevrátil, po tvrdom pristáti, sveté sa premieňa na svetské. A nič nie je isté. A nič nie je isté. Vsi vetria vetri spia. Vôňa lásky je neistá. Vsi vetria vetri spia. Vôňa lásky je neistá. Vsi vetria spia. Vôňa lásky je neistá. Vsi vetria vetri spia. Vôňa lásky je neistá. No čo narobíš? Keď vám stačia dva body, sú vaše. Dobre, patria vám. 19.22 je aktuálny stav a poďme teraz, ako Evelyn by povedala, že ideme ťuknúť malú narodeninovú oslavičku. A je, je. Dáme tematickú. Vidím veľký špatný. No, budeme oslavať narodeniny a najbližšie k dnešnému dátumu vysielania má narodeniny. Áno. Áno, tak to vyšlo. Veľa šťastia, zdravia. Veľa šťastia, zdravia. Veľa šťastia, milá Luisa. Veľa šťastia, zdravia. Veľa šťastia, milá Luisa. Veľa šťastia, zdravia. Vítajte všetci na dnešnej narodeninovej oslave. Dúfam, že splňame vaše očakávania. Luisa je taká spokojná. Je to ďaleko, ale... Som, lebo ja som mala narodeniny a mužovi som povedala, že nič nechcem a on mi to aj dal. A dievčatá, nerobte to, lebo oni nás majú tendenciu brať doslovne. Takže teraz sa teším, že konečne niečo hmotné. No, ale nechceš to zase. Je to taký darček, ktorý naozaj nechceš, lebo on na konci vybuchne a keď vybuchne, tak... Ten, komu vybuchne na kolenách, pripraví svoj tým obodový zisk z tejto hry. Je to pocit zodpovednosti hrozná. Vidíš? Teraz si pýta. Povedome, si mi to teraz štepil. Vždy na niekom zakončím ten pohľad a on sa cíti potom taký, že to hovorím iba jemu. Všetko berem dotknutý. Dobre, budem sa dívať na teba. Dobre, to všetko jedno. Hej, kde je? Čo si deň, najlepší spôsob, ako sa zbaviť darčeka, je správne odpovedať na mnou položenú otázku. Ak nevieš odpovedať, povedz ďalej. Bože, ja sa teraz bojím. Nepozeral som sa na nikoho teraz. Mne sa potia ruky. Mne to vybehne a buchne do tu, lebo mne sa potia ruky. Nech sa páči, priatelia. Začína sa narodeninová oslava. Začneme dnes nárečím, ale verím, že nájdeš správnu odpoveď. Keď Oravčanka hľadá cicúľ, čo to hľadá? Čo? Čo hľadá, keď hľadá... Valček na cesto. Prosím? Valček na cesto. Predstav si, že to je cumel pre dieťa. Aha. Na cicúľ. Ktorý slovenský interpret vyzýva vo svojom hite poslucháčov, aby nesedeli doma pri kompe, ale šli s ním radšej von? Poď von. Dara Rollins. Nie, a robí to hej, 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 hej. Sokoli? Nie. Ďalej. Povedz, skáče celý klub. To je žijeme len raz to. Ego to má. Jedna časť tam je. Dnes je doma, poď von, zober mikrofón. Sokoli vyzývajú. Pozri sa na obrázok. Sokoli, výborne. Na obrázku je múzeum v Medzilaborciach, tvorbe ktorého svetového výtvarníka sa venuje? Andy Warhol. Dobre, posúvaj.
Tak toto neviem, či Natália budeš vedieť. Športovkyňa Soňa Stanovská reprezentuje Slovensko v vodácku disciplínu. Kanoe niečo. Vodný slalom je to, dobre? No však to by som uznala. Ale... akože je to takmer uznateľné, ale dajme ešte priestor. Dajme presne, aby to dobre, tak naozaj tej Evelyn prišlo. No. Tak, do ktorého odpadu patria modré účtenky s nákupov? Do papiera. Modré patria do papiera a tie biele z termopapiera patria do komunálu. Tak, posúvaj ďalej. Áno. Áno, pre teba, ale, perfektne. No. Ale modré idú do papiera, správne. Aké je stredné meno spisovateľa Jozefa Bajzu, ktorý napísal René Mládenca príhody a skúsenosti? Je to Jozef? Ignác. Dobre počul, dobre. Posúvaj, Jozef Ignác Bajza. Cipovička je dievčenský ľudový tanec alebo málo známy slovenský operenec? Tanec. Cipovička, makovička. Posúvaj ďalej. Je to tanec, ja viem. Dobre. Nespochybňuj samú seba. Ľudový tanec, dievčenský. S ktorým kniežačom sa spája vznik mesta Nitra? Matúšak Trienčian. Mohol toto povedať? Na oslave Nitrančanky. Matúšak Trienčiansky. S Nitrou. Dobre. Druhá možnosť? Skúsme druhú otázku, by som povedal, že ďalej. Tak s Pribinom len, aby sme to dali do poriadku. Ježiš, jasné, to si vedela? Po akej diaľnici sa tam dostaneš, no. Ako znie genitív jednotného čísla slova imič? Imič? Počkaj, genitív jednotného... Genitív je druhý pár. Takže idem. Čo? Koho, čoho? Nie. Imidžu? Imidžu, alebo imidža dokonca. Imidža. Bože, ja mám taký stres. Áno. Páči sa. Dano. Pribina. Má to však trečia. Toto budeš vedieť. No povedz. Koľko rokov prevádzky oslaví tento rok naša najstaršia zoologická záhrada v Bojniciach? Plus minus 7 rokov. Podľa mňa to bude takých dobrých 100. 68. Dobre. Ktoré slovenské mesto má prezývku Kalex City? Zlaté Moravce. Áno, pretože sme tam vyrávali preca. Keď Bernárčan po svojom nárečí chytá pitliky do zbierky, čo loví? Neviem, ďalej. Motýle, dobre. Predstav si. Ako sa volajú deti z rozprávky v Operníkovej chalúbke? Janko, Marienka. Dobre, posúvaj. Na ktorej pozícii hrával hokej niekdejší reprezentant Slovenska, hokejista Rasťo Staňa? Obranca. Brankár. V Prešovskom kraji sa nachádza vrch Minžová. Vyklúďte si, aký je vysoký. Minžová. Neverím, že... Posledné, čo som počul, je vrch Minžová a potom to vybuchlo. Vrch Minžová má 920 metrov nad morom. Ja to som vedel, no, ale to vybuchlo. Tak. No, tak 7 bodov, Adeline, tým. Verím, že ste si trošičku oddychli, že vám narodeniny urobili dobre. Nejaký ten bodový zisk aj nastal. Aj by som povedal aktuálny bodový stav, keby som ho videl. A už aj vidím. Aktuálny bodový stav, 22 Dano a oho. Aj ja. Otočilo, 26 Daniel. Je záujem, aby to bolo 24-26? Nie, je záujem, aby to bolo 26-26, čiže daj 4 body za tú nezmyselnú pesničku, ktorú máš prichystanú. Veľmi by som to urobil rád, len interpret je Ľudo. No, tak to sa môžem rovno chrbtom otočiť. A preto neviem ponúknuť viac ako 2 body, chcem iba názov. Poznáte ľudovky? Nech sa ti páči, sám Kozenbuch pripravený, je to vaše. Ale no tak... Dobre, Luisa. Oči, oči, čierne oči. No tak čo tie dva body sú v tom prípade vaše. Ďakujem. Oči, oči, čierne oči, čo mám s vami robiť? Oči, oči, čierne oči, čo mám s vami robiť? Nechcú spať, nechcú spať, len po fraji chodiť. Nechcú spať, nechcú spať, len po fraji chodiť. Som ti povedala, povedala dávno. A ja som ti povedala, povedala dávno. Nechodievaj do nás, len pochodíš darmo. Nechodievaj do nás, len pochodíš darmo.
Ale ľudovka, rockery, ako sa nám rozbláznili. Ty kokso. To bolo úplne Evelyn inak. Si to užívali. To nie sú moderné tancery. Počkaj, tu máme odborníkov na tanec. Toto bola polka? Áno, taká... vznikla za Matúša Čaka Trenčianského. Všetky ľudovky sú polky. Nie, ale Fero ešte dodal, že vznikla za Matúša Čaka Trenčianského. To je čardáš. To je čardáš, podľa mňa, nie? To nie je polka. Asi áno, dobre, dobre. Akože za normálne okolnosti, každý by urobil všetko preto, aby sa na Matúša Čaka Trenčianského zabudlo. A iba ale ideme naspäť, Matúš, ideme. Späť do hamby. No dobre, ale dva body sú vaše. Ďakujem. Blahoželám. Pozrite sa naň, aké je krásne, naše milované, nádherné Slovensko. Ideme hrať slepú mapu, prichádza jeho veličenstvo. Puk! A my tu skombinujeme vaše schopnosti, ako sú postreh, ďakujem, a ako ste zorientovaní tu u nás na Slovensku. Začneme hneď možnosťou získať 3 body. Bude to obec, ešte sme ju tu nemali, čo ma tak trošku je prekvapuje, lebo keď sa dívam na ten názov, hovorím, tá tu ešte nebola. Jej názov sme ukryli do blúdivých písmeniek. Prečo sa to deje toto? Toto nás chváva, oni ti nahrávajú. To je tak, ja si tiež myslím. No akože, však to nikto nemohol doteraz, len ty. No? No? Takže asi... Môžeme urobiť také pravidlo, že Atala bude stať 2 metre od čudlíka. To úplne jedno. Nie, to nie je fér. Nie. Tak to rob ako vždy, že najprv sa prihlás, až potom premýšľa. Dobre, to je dobrá taktika. OK, skúsim to tentokrát. To je ináč moja taktika. No, ale... Víš, že ona sa najprv prihlási a potom vlastne, že aha, však tak, dobre. Nech sa páči, toto je tá obec. Dano je to! Margecari. Dobre. Kde sú Margecani? Dobre. Margecani poznáme iba z pesničky Hlasicu Satinského. Typické Margecani. Kto ide položiť Margecani? Kto ide položiť Števko? Števko vie. Počte mi! Ak vieš, nech sa ti páči. Nevadí, trafi to, to je pohodne. Disciplína. Trafíš to. Zlatý, pokorne, to previnili. Ty si tak išiel aj k tej bábe. Ja, ako to začína, že poď, dáš to. Nie, dole, presne. Jak sa to celé otočilo. No, uvidí, že to jemne to trafíš. No. Ak to trafíš, vieš, tak máš priaznivca. Ja len dúfam, že je to aspoň na tej správnej pologuli. Je. Tej republiky. Tak veľa možností tam nie je, ale niekto by to možno posunul trošičku iným smerom, ale Margecani reálne sú... Ukážte nám ich. Aj ja som tam chcel ísť, aby že nie, poď. Áno, to je pravda ináč, to je pravda. Chcel som ísť doprava. To je pravda. Tu si to mal volať, nie? To je pravda. Tak už nič, nevadí, ale máte aspoň 3 body za uhádnutie. Aspoň čosi! Tak najprv tomu akože extrémny bonus, že Dano má veľký bonusový sám pre seba bod, že rozluštil blúdivé písme. To ináč musel si povedať, že podľa mňa sa Adela zaprela a spomalila si tempo. Á, veľmi nie. Ale zaprela. Som pripečená, naozaj. Ja som dnes pripečený. A na to, že si pripečený... Na to, že to môže vtedy ide. Dobre. Ja sa budem viac pripekať teraz. Pripekaj sa. Aspoň sa vieš uvoľniť, vieš? Áno. Poďme teda na druhú, tentokrát mestskú časť. V minulosti to bola samostatná obec. Najskôr musíte uhádnuť jej názov prostredníctvom obrázkovej hádanky. Uvidíte fotografiu, rozštvorčekovanú, je to mozaika, postupne sa bude spájať, tak ako to má vyzerať. Kto uhádne, má 3 body. Kto položí, ďalšie 3 body. No však to je žatva toto. Mestská časť? Mestská časť, pôvodne obec. Dívajte sa. A tak to je jasné už teraz. No, ja som si hovoril, že ak tam bude tento obrázok, tak to bude veľmi jednoduché. No a ty vieš, čo to je? Áno? Je to predsa... No hovor! Je to Dražovský kostolík, som si myslela, ale nie je. Aký? Dražovský som si myslela, ale nie je. Prečo? Lebo hen to vyzeralo ako Dražovský kostolík naozaj. Prepačte, môj tým. A o akú mestskú časť teda ide v tom prípade? To boli by to Dražovce a časť Nitry. Je to Dražovský kostolík a je to časť Dražovce.
Čo vymýšľaš? Je to tak? Je to hamba. Ale ja musím dať nitru. Ja som ešte človeka, ktorý takto spochybní sám seba. Áno, to som ja, vítaj v mojej hlave. To je... Ale od začiatku to bolo správne, Luisa. Dobre. To je, to je teda čas nitry. Čas nitry, presne čas nitry. Tak. Neviem, či viete, Feri, vieš, kto sa tam narodil? Matúš. Tretiansky? Nie. No, dobre, tak vieš čo, keď si dobre začala. Poďme, ale ako... Ak nedám nitru, tak ma dobre exkomunikujú. Dobre to je. Dobre to je. No, chválite predtým, než sa rozsvietil červený. To áno, je to trošku ďalej na východ, ale je to tak dobré. Ako, no... To sú už Zlaté Moravce, Luizy. Fakt? No, ale nie, je to nie. Trošku ďalej na východ, ale dobre. A ty si z Nitry? Áno. Tam, počkaj, Matúša Trenčas. Á, okej. Áno, áno, nie. Rybina. Áno. Ukážte nám teda Dražovce. No, je to celé zakránené, prienik tam bol. 3. A 3 body k tomu ešte. Takže 6 bodov pre Adolkin tým. Celkovo teda bodový stav po tejto hre 25 Dano, 34 Adel. A nech sa vám ľúbi, zasa vám ponúkam 2 plus 2 body. Lebo táto skladba má aj interpreta. A aj sa nejako volá. A keď ju neuhádnete... Prestaň, Martin. Sekúnd. Bože, ale... Tak sa nahnevá Matúšťak Trenčiansky, ideme. To je taká pesnička. Matúšťak Trenčiansky vstane z hrobu a bude vás strašiť po noci. Ja už sa pripravujem, prepáčte. Dano, nie! Fero, nie! Dano je tu! No, nedala sa! No! Nepočujem. Peter Naď, poďme sa zachrániť, máš tie svoje krásne blbiny. Korálky. Máš korálky. Máš svoje pekné korálky, poďme sa zachrániť. Máš pekné korálky, no tak akože bolo to kompletne trochu neskoro. To, vieš, čo je rozdiel medzi oranžovým tým a tým, že moji sú takí slušní, oni tak... Hej, oni sú takí neskúšaní. Peter, Peter. Ale čo, keď som nedal Margecany, slušní neboli. Peter Naď, Peter Naď, nepočujem. Peter Naď. Ale je to pravda. Počkaj, ale kde, a kde máš toho svojho? Počkaj, tam mám pani Orek, ktorá mi to poradila. Áno, áno. Ale veľmi slušná. Mával si tu v týme takého, čo na teba kričal vlastne. Adam, no, môj Bože! Ja by som chcela ináč povedať, že my chodíme s mojimi oranžovými na tréningy, chodíme na takže tajský box, psie zápasy a takéto veci. Príďte niekedy, lebo Dano vás vodí na tie meditačné kurzy. Ja chodím na meditačné kurzy, my chodíme do saun. Meditovať. My sa snažíme týmto... Dobre, ale akože, áno, uhádli ste to. Je to Peter Naď. To bol zase nápad na strechu večer liesť a vidieť, jak niečo z nás zapadá. Vidieť všetkým dnu do okien, keď je šesť, keď po filme to každý znova vzdá. Poďme sa zachrániť, v sebe máš ten protiet, nevysyp si z dlaní vlastný svet. Poďme sa zachrániť, radšej nikdy, ak nie hneď, šťastie musíš krajšie vymyslieť. Nastrianie stáť s nimi v rade, tak to nie, možno tam by som zomrel prvýkrát. A chladnutie vydávať za svoje zmúdrenie, je to ľahšie, jak priznať celý strát. Poďme sa zachrániť, v sebe máš ten protiet, nevysyp si slaný vlastný svet. Poďme sa zachrániť, radšej nikdy, ak nie hneď, šťastie musíš krajšie vymyslieť. Peter Naď, poďme sa zachrániť. No poďme sa zachrániť. Poďme.
vy by ste sa mohli ísť zachrániť inak svojím spôsobom. Ja som výsostne šťastný, že je takýto stav. Áno, teda áno, áno, rozumiem ti. Výsostne, áno, Dano, prečo? Lebo... Aj tomu rozumiem, no. Hneď vám to vysvetlím. Máte totiž 29 bodov, Adel 34 a vo finále budú oni prví hádať. Poďme do finále! Po minulej zábavke so sedmičkou som celkom rád, že už tam nie je sedmička, že to bude možno dnes také úplne bežné, normálne finále a možno som to práve teraz zaklial a vôbec sa to tak neudeje. Jedno je isté, mám pre vás pripravené tri finálové úlohy, všetky sú číselného charakteru, teda budete si tipovať a ten, kto bude bližšie k správnej odpovedi, ten si pôjde potom vykrútiť bodový zisk na kolese. A ideme na prvú otázku, dobre? Sa mi to páči, normálne mám pocit, že poprvýkrát večer ma počúvate. Neúplne vás, všetci ste sa na mňa dívali, že čo hovorí. Ide do tuhého, Martin. No dobre, dobre. Tak poďme do toho vášho sveta, alebo do nášho sveta, samozrejme. Mobily, internety, sociálne siete, stále sme online, len hádam, keď sme niekde na chate, kde iba jedna palička nevieš ju chytiť, tak tam nie sme konečne na tom internete. Dokonca aj v domácnosti sme v podstate takmer všade. Na internete hovorí sa, že vraj do jednej miestnosti, kam aj kráľ chodí pešo, si mobily neberieme. Je to pravda? Práve to tam. Je. Kde? Práve prosím tam. Ťa pekne. Však to z tých mobilov je aj cítiť. No. Dobre, urobíme si teraz drobný prieskum, hej? Medzi vami, kto kadí s mobilom v ruke? Kadí s mobilom. Ja mám aj tablet. No, dobre. Iba Natália, Natália, ty nie? Ja si normálne neberiem na toaletu, že to je moja zóna, kde som bez internetu. Aj na verejné toalety, lebo počkaj, zamkneš sa raz, nebudeš vedieť vyjesť. Naozaj. Inak, no, ja, to je pravda. Predstav si to vlastne. Tak to asi zmením. Poďme na tú otázku, je teda jasná. Až sa bojím ju položiť, ale dobre. Koľko percent Slovákov si kráti čas na toalete surfovaním po internete? Koľko percent? No iba ja nie. Prieskum je vo vekovej skupine 35 až 45 rokov. OK, to je dôležité, to je dôležité. Tak urobíme si krátky prieskum. Vy ste v tom veku, takže kto? Zvinite ruku. Kto nie? A kto bude odpovedať prvý? Je to tak. Adel, my odpovedáme? 82%. Tak čo, 70? Hovoril mi to Matúš v tým... 70? 70, dajme. No. Dobre. Ale teraz nie, teraz kvôli mne to padne, nie. Nie, bude kvôli mne. Nie, nie. Bude to viac. Hej, ty, on povedal, ja nie. Seba. Čo sa deje? Nie, 70, ale bude to viac. Koľko percent Slovákov si kráti čas na toalete surfovaním po internete? V tejto vekovej kategórii si myslíme, že 70%. 70%. A vy už sa len správne rozhodnite. Viac alebo menej? Menej. Dobre, dajme menej. Dajme menej. Počkaj, dáme asi menej. Dáme asi menej. Myslím si, že to by bolo, akože, neviem, no. No, dobre, tak pýtali sme sa Slovákov. Slováci, pravdu vy vravíte? Á, no, no. Pravdu, fakt ste pravdu povedali úprimne teraz, takto akože z očí do očí v tom prieskume ste normálne povedali, že pravdu ľudia vo veku 35 až 45 rokov, že len 21% z vás si berie telefon na záchod. To teda... No, to teda... No, tak je to možné. No, ale tak vyplynulo to z toho prieskumu. Ide v podstate o to, že vy idete ku koncu. Áno, kto pôjde z vás si zatočiť prvý? Možno teda aj posledný? Šielko! Ja som vidím, že chceš. Môžem si zatočiť koleso. No, páčte mi to. Ako, odtiaľ to? Áno. A môžeš, že aj silno môžeš. A daj do toho všetko. Niekto ma odštartuje, či sám, vnútorne. 3, 2, 1, teraz.
blázni, neverím! A je to späť! Kliedba číslo 7 je naspäť. Ja som sa snažil tú kliatbu odkliať a je to tu naspäť. Statistika je taká, že za posledné točenia sme dali 3x sedmičku a raz smrtku, ty kokso. No. A však veď zo začiatku sme dali v každej relácii stovku. Kde sú tie časy? Inak áno, to je pravda. Prvé dva diely tam padali stovky. Prvé tri diely, alebo v prvých štyroch dieloch 3x padla stovka. No, no. Ale vieš, čo je podstatné? Otočilo sa nám skóre. Nemusíme tipovať. Nemusíte tipovať, pretože máte 34 bodov, Dano ich má 36. Takže teraz budete tipovať ako vy ako prvý. A bude to otázka, pri ktorej trošku už opustíme svet internetu a budeme sa venovať jednému zaujímavému slovenskému rekordu. Minulý rok v júni sa na salaši Pastierska pri Jalovci na Liptove plieskalo bičom. Ale že poriadne, chlapi tam súťažili v rôznych disciplínach. Či hlasnejšie, alebo ako často, ako rýchlo. No a bola tam taká disciplína, v ktorej bolo úlohou zaplieskať čo najviac krát za 30 sekúnd. Vyhral ju Miroslav Kamhal. Mirko, pozdravujeme ťa. A blahoželáme ešte. No a ja sa vás pýtam, koľkokrát sa Mirovi podarilo za 30 sekúnd plesnúť bičom? A aký dlhý bol ten bič? No normálne bič klasický, nie? Si... Ale oni to takto cvakajú. No. Áno. Ale to nie je amatér, chápeš, keď je v súťaži? On to vie urobiť tik, aj tik. On to vie urobiť aj správne. Čiže raz za 30 sekúnd. Prvočkáte. Nejakú rytmiku to asi mala, tak čo, že dáme, že 50, alebo... Aha, takto, že... Máme tip, lebo my tipujeme 52. Oni idú koľko? 52. Oni hovorí 50. Preboha, tak 30 sme... sekúnd. Ja by som dal viac. No, pozri, Martin sa smeje, to bude tak. Bude to viac ako 52. Dajme 75. Akože dobre, tu, máme to. Tu vzadu sú také rôzne diskusie. My hovoríme, že... Viac. Čo tak pozeráš? Za 30 sekúnd. Prestaň sa tak na mňa. 30 sekúnd, 1 sekúnda, 1,20. No a to ešte... A ešte na opačnú stranu môžeš. No, nepočúvaj ho do strán, alebo môžeš ísť dopredu a dozadu. No, dopredu, ja. Dozadu, takto? Šláš. Podľa mňa sa to dá aj takýmto tempom, lebo on to ten Miro normálne našľahal, že 75 krát. Som hovoril, že 75, som hovoril 75. Fíha, pekne. Tak, to je Miro. A ja som to tam počul. Prás. Áno, treba povedať, že Dominik povedal tento tip. Áno, je to tak? Povedal. Dobre, To bolo vôbec možné. Dve plesnutia za sekundu, viac ako dve plesnutia za sekundu. Ľudia tiež dobrý tip dala. No. Dobre, tak idete k úkolesu, veď to je dobrá správa. Tak hoď teda. Tak už keď si to takto vyplieskal celé. Poď, presne, za ten tvoj tip. Nemôže sa to zlomiť? Už môžem? Áno. Komplikácia pre Danov tým. No. A ja, že budeme pekne pokračovať v začatej tradícii. Sedmička by vám úplne stačila. Ja to som zabudla ti povedať, že sedmička. Ste hamížni. No, ale tak to dobre. No, tak máme 36 bodov, Dano 59 a dal. No. A na koleso už môžu pribudnúť stovečka a smrtka. Aj smrtka je vykrútiteľná na tom kolese. Minulý týždeň sme toho boli svedkami. Áno, no je to taký... Neuveriteľné, aby už to vyzeralo tak, že sa preruší séria Danových prehier. No, vyzeralo to aj dnes to vyzeralo. A nie, nepodarilo sa. Tak uvidíme, ako to dopadne dnes. Zatiaľ bodový stav je jasný. Neviete ešte, kto k nám sem príde dnes večer. Tak dovolte, aby som pozval našich hostí. Sú to manželia Eva a Rudolf Mladý.
Dobrý večer, ahoj. Dobrý večer, ahoj. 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 Tak, ja vám na úvod gratulujem k tomu, že ste večne mladí a navždy mladí. Áno. Málo kto si to môže takto dovoliť. Preto som si ho zobrala. Veľká šóra stála pred dverom. Hej. Áno. A ako si vedel, že túto si mám práve vybrať? To nebudem podrobne popisovať. Okay. Ja, že vedel som, že tá bude mať podobné záľuby ako ja, že ona má rada tie hrady a opevnenia a zámky a takto. To sme vtedy ešte nevedeli. To ste nevedeli ešte vtedy. Nie. Toto sú ľudia, ktorí vám chodia po Slovensku, navštevujú rôzne lokality a objavujú aj často obcami alebo ľuďmi vôbec nepoznané opevnenia. My ich máme na Slovensku oveľa viac, ako by sme si ktokoľvek mysleli. A kedy vlastne ste s tým začali? No, začali sme to vtedy s tým, keď sa nám narodil syn a mal asi 5 rokov a ja som si povedala, že no, nebudeme doma sedieť, pekne budeme chodiť s našim dieťaťom niekde po Slovensku. No a vlastne prvý ten naša zrúcanina bol hrad Gímeš, ktorý sme teda prvý navštívili. No a potom sa to stalo takou našou zábavou. No, oni sa zrejme začali potom časom míňať také tie významnejšie pamiatky, ktoré všetci poznáme, nie? Hrad Gímeš je jedna vec, potom ešte Trenčiansky a neviem čo a tak ďalej. Ideme tam a tam, ale ja, prepáč, to nebolo osobné. Inak, Gímeš bola moja prvá zrúcanina tiež, nakoľko no. Je to blízko Zlatým Horaviec. No, ale vy ste potom teda začali objavovať aj lokality, ktoré teraz sú akože menej známe. Koľko ste ich celkovo navštívili asi? Do dnešného dňa sme ich prešli aktuálne 1073. 1073, to je aktuálne. Opevnení hradov, hradkov, zaniknutých hradov a takto. A Slovensko je fakt nevyčerpateľná studnica nádherných vecí. No a to bolo také zlámanie, že najprv sme sa pýtali tak archeológov, keď som začal šťúrať do týchto záležitostí cez ich archívy a cez všetko možné. A niekedy bola taká nedôvera, ja im aj rozumiem prečo. Mm-hmm. Potom sme sa tak nejako spriatelili, nazývam to, že virtuálne som si potýkal s polovičkou z nich. Mm-hmm. Takto, keď sa to prekleplo cez nejakých 500 lokalít, tak vtedy sme sa rozhodli, že vlastne privátne a vydali sme o tom publikáciu Putovanie po hradoch slovenských. A predtým... Ja by som sa chcel opýtať, no. Či ste už niekedy, lebo ja som tiež turista, veľmi rád chodím po horách, a keď im na takéto neznáme chodničky, tak sa tak bojím, že či nestretne medveď. A stretli ste už niekedy medveď? Nie, takto? Ale nie? Medvedí exkrement sme krásny to videli. Áno, tak čo riedko a my si v lese vlastne rozprávame sa, spievame si, takže zvieratka o nás vedia. Ja veľmi rád spievam falzetom v lese. Tak potom nestretieš medveďa. No. Nič. Medveď prvom. Je toho plno v informáciách a ja zase každému takému, čo som raz čítal, takže nechoďte tam, lebo je tam veľká pravdepodobnosť. Tak my, keby taká pravdepodobnosť bola, tak my by sme ich už asi poznali všetkých po mene, podľa abecedy. A ja viem, že tam sú. To nám povedali, keď sme došli do Liptovskej Šťavničky a išli sme hore na hradisko Kohút, tak povedali, že sú tam nejaké 3 páriky, že tam boli. Dobre. Čiže tie zvieratká tam sú, oni tam až vždy boli. Tak možno ste toho toľko prechodili, že už medvede o vás vedia, že sa vám vyhýbajú, lebo že áno. Lebo sa možno o vás hovorí, že oni nás sledujú. Nie, možno si myslia, že ste premnožení. Hej, ako že sme všade, hej? No, každopádne, keď chodíš po horách, a rozprávaš sa, robíš nejaký hluk, informuješ to zviera, že prichádzaš, ono sa ti vyhne vždy. Presne. To je najlepšie. No. Ja verím, že sme vám dali dostatok informácií na to, aby ste boli schopní odpovedať na finálovú otázku. A tá znie, koľko kilometrov spolu nachodili manželia mladí, ale teraz pozor, od zaparkovaného auta až po lokalitu spolu. To je veľmi dôležité. Nie, koľko najazdili po Slovensku, ale... No, 6-7 kilometrov, vieš, čiže... Hey, no, nemusí byť také horidové číslo. Vímeš je 1 kilometr, takže zaparkuješ a vyjdeš tam 100 metrov. A devín máš čo, že tam rovno po devín parkuješ. Ale to není zrúcanina, ale... Je? To devín, vlastne áno je. Tatra, niekedy prejdem 5 kilometrov, mám pocit, že som vyplul dve duše, ale to bolo len, že vieš, hore, dole, hore, dole. Tak koľko dáme? Oni hovoria, oni majú teraz bodov. No povedzte, ťakú číslicu. My sme sa tak unavili pri tomto počítaní, lebo sme presne hovorili, že niekde zaparkujete, hneď pri hrade. Presne. Niekde a teraz koľko idete? A zase nejdete tam 13 kilometrov. Takže sme... To sme povedali tento údaj, aby sme vás zmietli. Úplne sme, sa vám to podarilo, takže všetci sme komplet boli zmetení a tak sme sa dozmetkovali do 2500. Viac alebo menej? To si zase myslíš. To viac, to viac, viac. To si myslíš, že je jedno. Viac, rozhodne. Viac. Ale akože... Tak sú to mladí, muselo to byť sú viac. Sú to mladí ľudia, rozumieš, aby sú... No, tak ono to tých 2500 určite bude. No. Jedného dňa.
Aha, ešte to nie je. Ale ešte zatiaľ nie. Zatiaľ je to 2091. Nie, že 2500. 5500 kilometrov vám prajem ešte. Nech šťastne všade dorazíte a nech sa šťastne aj vrátite. Ďakujem, ano, že ste u nás boli. Veľmi pekne. Všetko dobré. Dávajte pozor na medvede. Áno. Ďakujem pekne manželom mladým za návštevu v štúdiu a niekto povedal 2091 u vás aj? Dominik povedal. Hej? Áno, áno. Nie, Luisa povedala. Luisa. Tak si vyber. Tak idete ku kolesu. Poďte. Áno. Ja si toto nezoberiem, ja už mám Artuša čaká. Seri, ale... Poďa, daj šupu. Nie. Luisa, ty si taká silná. Akože ja cítim, že mne dneska ide karta. Ideš. Ale už sa to môže len pokaziť zase na druhej strane. Ale veď sa to môže, ale veď to je v poriadku. Áno? Je to no, poď. Dobre. Pecku. Takto ste to mali, už takto. To je, že visím nad priepasťou a MacGyver ma zrazu takto chytil. Vyrobil špeciálny lukostriel a zachránil. No 36 bodov Dano, 63 Adel. Toto je víťazné družstvo. To bolo dnešné Milujem Slovensko. V tejto chvíli končí. Ak ste sa dobre zabavili, to bola naša primárna úloha. Za to vám ďakujem, že ste nás sledovali a budem sa tešiť, ak si nás zapnete aj na budúce. A urobte niečo preto, aby na budúce Dano vyhral. Oh yeah. Vieš, čo myslíš? Funky nálada. Vieš, čo myslíš? Už viem, čo myslíš. Je to funky nálada.